tento príbeh nie je výstrahou všetkým dievčatám. Smutný príbeh, čo ako presný šíp teraz vypustíme priamo k vám. Jimmy Ray bol syn učiteľa, ktorý kázal všade, kde sa objavil. Jeho Jimmy tiež ma túžil spasiť, vždy mi vravel, že je znalec krásy. A pritom mi chlapkal vlasy, bol to slovom správny chlap. A ty sa teraz, dievča tráp. Áno, ten, čo ma láske učil, žiačku mal ozaj výbornú. Ten áno, ten, čo ma láske učil, žiačku mal ozaj výbornú. Ten môj. Jimmy Ray bol syn učiteľa, zostať chladnou to je ťažká vec. Viedol predsa samé sladké reči, mne už ma z nich nikto nevylieči. A môj žiaľ je stále väčší, tie sladké reči zmizli s ním. Áno, ten, čo ma láske učil, žiačku mal ozaj výbornú. Ten áno, ten, čo ma láske učil, žiačku mal ozaj výbornú. Ten môj.